Zdravím všetkých, dnešnom videu moje meno je Mfox a dneska si prečítame hororové SMS správy. A keďže tam zajtra začína škola, tak čo iné než hororové SMS správy zo školy. Takže ja si myslím, že môžeme ísť na to. Noc pred prvým dňom školy. Veľa šťastia zajtra, Clark. Veľmi sa bojím. OK, takže máme deň pred začiatkom školy, ako je aj dneska. Takže vlastne bude to o to viac zaujímavejšie, keďže nám to takto pekne vychádza. Netráp sa tým, všetci sú nervózni z prvého dňa v škole. Škola mi neprekáža, ale mamka mi povedala, že budem musieť chodiť pešo, keďže budem mať meetingy alebo proste prácu. Juk. Prepač. Veľa šťastia. Je to, čo som počul o strážcovi prechodu, naozaj pravda? Že je creepy, alebo proste strašidelná. Áno, je žijúca nočná mora. Len skús dodržiavať pravidlá. Pravidlá? Keď sa priblížiš k strážkyni, nikdy sa jej nepozeraj do očí. Prečo nie? Pretože ju nikdy nechceš obťažovať alebo sa dostať na jej radar. Jak na jej radar? OK, pochopíme to asi počas toho. A? Najväčšou vecou je nikdy sa nepostaviť na jej zlú stranu. OK, to ešte teraz nechápeme, ale pochopíme. Pamätaj, že cesta pre ňu znamená všetko. Je ako je dieťa? Kamo, čo to je? Ha? Myslím to vážne. Aiden mi povedal, že ju raz videl hľadiť ako cestu? WTF? Ležala tam. Trela ju? Hovorila k nej. Ako keby to bol nejaký jej pes alebo niečo. Myslím, že jej dala aj meno. Prečo? Dala meno školskej ulici. Áno. Divné, že? Keď sa tam dostaneš, určite sa uistíš, že kráčaš stredom. Zostaň medzi čiarami. Nikdy z nej nezostupuj ako cez okraj na cestu. OK. Hovorí sa, že má oči v zadnej časti hlavy, ako by všetko videla a počula. Tak to je divné, no. A bude na teba kričať, ak z nej niekedy vystúpiš. OK. Kamo, len tak OK. A nikdy nedovol, aby sa jej oči stretli s tvojimi. OK. To školské ráno už máme. Som na ceste. Dúfam, že prežiješ. Minulú noc som moc nespal. Bol som na chate a povedali mi, že tlačila dieťa na cestu. Nie je to naozaj pravda, že? Nikto isto nevie. Ale počul som, že ju raz niekto tak naštval, že keď jedného dňa prichádzal, zatlačila do ňoho. Do ulice. Do auta. To auto sa pokúsilo zabrzdiť, ale nepodarilo sa mu to včas. BUM! Obe jeho ruky skončili v odpadkovom koši na jednej strane ulice. Jeho hlava dopadla na druhu. Kamo, čo to je? Prečo ju polícia nezatkla? Nevedeli dokázať, že to bola ona. Ach. Ale všetky deti vedia, že sa ťa snaží strčiť na cestu. A tá ulica je taká smrteľná. Ľudia na nej zomierajú stále. Smutný smajlík. O 10 minút neskôr. Kde si? Blok od prechodu. Si sám? Áno, super. Ak uvidíš niekoho iného kričať, skús sa s ním ako keby pripojiť sa k nemu, ako keby ste traja pokúsili prejsť medzi ostatných dvoch. Ako vám hovorím, moja angličtina nie je úžasná, proste nie je to úplne super. A zamiešať sa alebo pripojiť sa k ním. Potom máš menšiu šancu, že sa všimne. Ježiš, ja ju vidím. Nebuď na mobile, ona nenávidí, keď sú ľudia na mobiloch.
To je v poriadku, nevidela ma. Som za krikmi na konci bloku. OK. Trasú sa mi ruky. Nepočul som o tom, že by niekoho tlačila na cestu v prvý deň školy, takže kámo, si safe proste. Mal by si byť v pohode. Ako zvyčajne je okolo veľa rodičov. OMG, ona ma videla. Pozerá na mňa. Niečo kričí. Máva na mňa. O bože. Nezvládnem to. Idem dlhou cestou okolo, nechcem zomrieť. Dobrý nápad, akože. OK. Som na druhej strane cesty. Pozerá na mňa, že som asi v probléme. Preboha, všimla si ťa? To je to, čo fakt nechceš. Kričí. Čo mám robiť? Čo máš robiť? Čo hovorí? Netuším. Premávka je príliš hlučná. Nepočujem ju. Ale kýva na mňa, že mám ísť k nej. Už teraz hovorím, nerob to. Dúfam, že to neurobíš. Myslím, že chce, aby som sa vrátil. Ale nevrátim sa. Dobre. Tak budeš musieť ísť tou dlhšou cestou. Dobre, urobím to. O pár minút neskôr. Na stromoch pozdĺž cesty je veľa kvetov. Sú to pamätníky. Sú na mieste, kde zomreli ľudia. Dali ich tam ako upomienky. Tá cesta je smrteľná. Smutný smajlík. Áno, ľudia jazdia príliš rýchlo. Vo váze sú červené ruže a obrázok mami s jej deťmi. Asi tu zomreli. Buď opatrný na tej ceste. Vodiči neustále prekračujú rýchlosť. Preto tam majú tú ochránku prechodu na druhú stranu. Škoda, že je šialene strašidelná. Áno, som blízko lesa na cintoríne. Vieš, ako sa volá ten les? No. Nie. Americký les samovolov. Áno, ľudia tam len chodia. A skončia mŕtvi. Čo? Ježiš, prečo musí byť každá cesta do školy taká strašidelná? O 10 minút neskôr. OK, som v škole. Prišiel som po zvonení. To sa mi stáva tak často. Všetkým sa ospravedlňujem, neberte si zo mňa príklad, prosím. Po škole. Hej, aký bol tvoj prvý deň? No, asi nudný. Učiteľia boli v pohode. Nudný, ale v pohode. A žiadne domáce úlohy, takže by sme mohli neskôr urobiť Battle Royale. Kamo, nehovor mi, že hráš Fortnite. Cool. Ale bol som celý deň nervózny. Rozmýšľal som nad tou strážkyňou prechodu. Nechcel som, aby škola skončila. Trochu sa mi triasli ruky. Len sa vydaj na tú dlhú cestu domov. Nemám čas. Mama ma zabije, ak budem sa doma skôr než ona. Možno ťa strážkyňa nespozná. Dúfam, že nie. OK. Drž mi palce. Veľa šťastia. O 10 minút neskôr. OMG. Toto bola totálna nočná mora. Strašne na mňa kričala. Pýtala sa ma, kde bývam a moje telefónne číslo. Aby mohla mame povedať, že nechodím bezpečnou cestou do školy. Prečo? Prečo? Už tadiaľ nikdy viac nepôjdem. To je akési zvláštne. Čo? Že sa ťa pýtala, kde bývaš. Neviem, nezaujímam sa. Nič som jej nepovedala a odišiel som. Bola šialená. Ale vedel som, že nemôže opustiť prechod, pretože prichádzalo viac detí. Čo zajtra? Vygooglil som si, kedy začína pracovať. Začína 7:15. Takže ak pôjdem do školy trochu neskôr,
Nemusím ísť super dlhou cestou. Dobrý nápad. Prídeš na Fortnite? Áno, skontrolujem to s mamou. Okay. Smutný smajlík. Strážkyňa jej akurát volala. No way. Neviem skadiaľ získala moje číslo. Povedala mame, že nedávam pozor na to, kam kráčam. Mama bola na mňa strašne nahnevaná. Takmer mi zobrala telefón. Ešte, že to neurobila. Viem, to by bolo zlé. Stále môžeš ako prísť, alebo stále máš povolené prísť, alebo budeš hrať z domu, alebo proste stadiaľ. Nie je to dovolené, nemám to povolené, ale aj tak prídem. Mama ide spať hneď, ako má v nemocnici ránu službu. Keď budem vedieť, že spí, prídem. OK. O hodinu neskôr. Sakra, prečo sa teraz tak skoro stmieva? Práve som vyšiel a je tu auto, ktoré akoby ma sledovalo. Zabočil, keď som zabočil ja. Alebo proste otočil sa. Zastavil sa na ulici za sebou. Ale cítim, že ma sleduje. Ako idem dole kopcom. Zašiel som za roh. A schovám sa v kríkoch. V prípade, že prejde okolo. Wow. O 10 minút. Myslím, že zabočil. Wow. Na mojej ceste. Oh my god. Som zranený, alebo proste zranený hard. Stop. Čo? Kamo, typek proste nechápe, on tu píše. Prišlo auto. Má tmavé okná. Za oknom držal stopku. Udrel ma ňou. Značka stop. To je ona? Strašidelný strážca prechodbu. Som na ulici, mám zranenú nohu. Neviem sa hýbať. Čakaj. Auto sa vracia naspäť. Jazdí fakt rýchlo. Jazdí smerom ku mne. Bože. Clark? Vyšiel som práve včas. Volaj 911. Volal som. Bola to ona? Neviem, nedokázal som ju vidieť. Polícia je tu. Musím ísť. Dobre, daj mi vedieť, čo povedali. Neskôr v tú noc. Polícii som všetko povedal. Povedali, že to prešetria. Dobre. Myslel som, že možno jazdí v noci a snaží sa zabiť deti. Prečo? Prečo? Aby si mohla udržať prácu strážkyne prechodu. Ak deti prejdú, potrebujú viac strážcov na prechode. Smutný smajlík. Mama bola na mňa tak naštvaná, že som išiel von. Ani ona mi neverila. Myslela, že som si to všetko vymyslel. Ale polícia postupovala správne. Neviem. Budeš v pohode. Som si istý, že bude už vo väzení. Áno, v to dúfam. Už musím ísť, mama je hore, búcha na dvere, berie mi telefón. Ďalšie ráno. OK, som na ceste do školy. Dostal si telefón naspäť? Áno, existuje spôsob, ako skryť naše textové správy? Mama povedala, že môžem mať telefón, ale len v prípade núdze, ak mi potrebuje zavolať. Neviem, vygoogluj to. Kde si? Idem do školy. Teda dúfam, že to nebude. Kamo, a ty si predstav, že proste ty musíš po tejto ceste chodiť každý deň. A ona tam je, a keď raz ťa videla, raz je na teba naštvaná, tak to proste nevyriešiš tak, že pôjdeš druhou cestou, pretože tam musíš doslova každé ráno. OMG. Ona tu je zase... Nie, to nemyslíš vážne, že potom to ju nechali na slobode. Dobre. Potom to, keď ju nechali na slobode, tak ja už fakt neviem. Smutný smajlík. Polícia nič neurobila. Si istý, že to bola ona? Áno. Nesie stopku. Kto iný by ma skúsil trafiť stopkou? Tak choď tou dlhšou cestou. Nemám to povolené. Mamka povedala, že mi zoberie telefón, ak nepôjdem tou krátkou cestou. A nebudem rešpektovať strážkyňu.
Povedala, že zavolá strážcu prechodu, aby sa uistila, že sa ospravedlním. A dával pozor na premávku. Ďalší smutný smajlík o 10 minút neskôr. OMG, čo sa stalo? Išiel som po ceste a ona mi zobrala telefón. Odfotila si ma. Naklonila sa ku mne a zašepkala, že fotografia bude na pamätnom letáku, keď ma vytlačila z prechodu. To nemyslíš vážne. Toto sa nemôže stať. To neurobí. To nie. OK, tak to by znamenalo, že ho vlastne chce zabiť. Ukázala na premávku. Si istý? Áno. Nahlas to. Komu by to nahlasil? Zašipkala to. Takže ju nikto iný nemohol počuť. Nikto mi neuverí. Naozaj ti povedala, že ťa zabije? Fakt? Tak áno. Neviem, čo robiť. Pôjdeš so mnou domov? Prosím. Máme skúšku s kapelou. Neskúsi, keď tam s niekým budem. OK, stretneme sa hneď, ako skončí skúška. Po škole. Inak ešte chcem povedať, že ten týpek proste, tohto myslím, tak on by ako nemal iných kamarádov, s ktorými by mohol ako ísť. Čakám. Kde si? O 5 minút neskôr. Sorry, skúška prebehla. Teraz tu. Kde si? Polícia je na prechode. Možno ju prišli zobrať. Počkaj. Sanitka ťahá niekoho hore. Nehovor mi, že to bude on. Nehovor mi to, prosím. Nie, to nemôže byť on. Polícia nám hovorí, že sa musíme ako pohnúť ďalej. Obísť dlhú cestu. Niekto je na zemi. Na ceste. Prikrytý plachtou. Nie, toto sa nemohlo stať. Nie, dúfam, že to nebude tak, jak si to myslím, pretože to nie. Oh my god, videl som práve mŕtvou. Clark, musíš to vidieť. Clark, kde si? Clark? A to je koniec. OK, takže ak sa vám dnešné video páčilo, budem moc rád za like, odber, za akúkoľvek podporu, ktorú mi tu dáte. A želám vám šťastný školský rok a my sa uvidíme zase na budúce. Čaute.